Je pondelok 4. septembra, sledujete televízne správy po slovensky. Podpredseda vlády Srbska a minister zahraničia Ivica Dačić dnes v hlavnom meste Indonézie v Jakarte podpísal zmluvu o priateľstve a spolupráci a toto podpisovanie prebiehalo v rámci samitu Asociácie národov Juhovýchodnej Ázie. Dačić vyhlásil, že na základe tohto dokumentu sa môže zveľaďovať spolupráca so spriateľenými krajinami Juhovýchodnej Ázie. Ešte z čias Juhoslávie má naša krajina pevné väzby s touto časťou sveta. História priateľstva siaha do 50. rokov minulého storočia, zdôraznil Dačić. Žiadosť Srbska o pristúpenie bola jednohlasne schválená na plenárnom zasadnutí ministrov zahraničných vecí tejto asociácie. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že priemerný plat v Srbsku v decembri tohto roku dosiahne 840 eur. Podľa jeho slov sme na ceste dosiahnuť plány z programu Srbsko 2025. Plánom je, aby priemerný plat bol 1000 eur a dôchodok 450 eur. Včera na zasadnutí vlády bol schválený návrh o zmenách a doplnkoch zákona o rozpočte na rok 2023 a pri tej príležitosti Mali povedal, že je dôležité, že Srbsko má väčšie príjmy v tomto roku, než bolo plánované a tento rozdiel bude využitý na zvýšenie životného štandardu občanov Srbska. Zvýšené budú aj platy, aj dôchodky. Už v októbri sa o 5,5% zvýšia platy učiteľom a zdravotníkom. Ostatní zamestnanci vo verejnom sektore môžu zvýšenie platov o 10% očakávať od januára. Obec Stará Pazova zverejnila verejnú výzvu na zapojenie sa hospodárskych subjektov do realizácie opatrení energetickej obnovy rodinných domov a bytov na území obce Stará Pazova. Verejná výzva bude otvorená do vyčerpania finančných prostriedkov na realizáciu projektu s názvom Čistá energia a energetická účinnosť pre občanov Srbska, najdlhšie však do 30. novembra tohto roku. Potrebnú dokumentáciu treba priniesť v zalepenej obálke s nadpisom Prihlásenie na verejnú výzvu na účasť priamych užívateľov hospodárskych subjektov v účasti opatrení energetickej sanácie rodinných domov a bytov neotvárať. Na druhej strane obálky majú byť uvedené údaje a kontakt na žiadateľa, ktorý žiadosť podáva. Prihlášky treba odovzdať osobne alebo poslať doporučenou poštou na adresu Svetosávska 11 Stará Pazova. Všetky bližšie informácie o tejto verejnej výzve poskytnú buď na telefónnom čísle 022 310 013 alebo elektronicky. Adresa je energetska.sanacia.jp@starapazova.rs. Viac informácií sa môžete dozvedieť aj na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova. 2. septembrový deň v Starej Pazove sa niesol v znaku výtvarnej kolónie, ktorú Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova organizovalo po 12. krát. V sále Bielej budovy, ale aj pred budovou a v parku pri gymnáziu tvorilo 28 umelcov z celého Srbska, ktorí už dlhodobo výborne spolupracujú. Túto akciu podporila obec Stará Pazova. V sobotu sa v Čortanovciach konal 22. ročník podujatia Budárske dni, kde sa stretávajú obyvatelia Vojky, pretože v Čortanovciach mnohí z nich majú svoje vinohrady. Každoročne aj súťažia. Tohto roku za najlepší vinohrad získal ocenenie Radislav Rankov, ktorý sa hroznu venuje vďaka rodinej tradícii a tá siaha ešte do obdobia Márie Terézie. Podľa poroty najlepšie víno a rakiu z hrozna vyrába Milorad Miloševič, rakiu z iného druhu ovoci najlepšie robí Nikola Čobanovič, najkrajšiu chatu, teda víkendicu, má Stevan Zekovič. Ako ceny získali praktické potreby do vinohradu, aby mohli ďalej kvalitne pracovať. Nie však výhry, ale kamarátenie bolo hlavným cieľom tohto podujatia a tiež predávanie skúsenosti a znalostí mladším generáciám. O hudobný program sa postarali tamburáši Ľubinka Laziča a Boris Babík. Pred týmto podujatím sa ešte konal bazár zdravia, kde si občania mohli nechať merať krvný tlak a cukor v krvi. Zastrešovateľom celého podujatia bola obec Stará Pazova.
Aj keď meteorológovia hlásili daždivé počasie, to neodradilo milovníkov motoriek, aby sa stretli v parku vo Vojke na 13. ročníku akcie s názvom Motoskup, ktorú organizoval motoklub Fantomy z Vojky. Okolo 100 účastníkov sa stretlo v popoludnejších hodinách. Okrem motorkárov zo staropazovskej obci prišli aj hostia z ostatných miest Srbsku. Cieľom bolo nielen zabávať sa, ale aj prezentovať motocyklizmus a vzdelať tých najmenších. Ako pre RTV Stará Pazova povedal predseda klubu Fantomy Branislav Čobanovič, najmladší člen tohto klubu má 7,5 roka. Nehľadia na vek, členom sa môže stať každý, kto má blízko k dvom kolesám. Tých najmladších učia nielen o bezpečnosti v doprave, ale aj o potrebe dodržiavať všetky dopravné predpisy, nosiť prílbu a iné ochranné pomôcky, ktoré neraz vedia zachrániť život. Vo večerných hodinách atmosféru spríjemnili tri hudobné skupiny VKV, Godišne odmorano. Stradamus. Počas minulého týždňa, keď ešte boli letné prázdniny, tri dievčatá, šiestačky Iskra Aničová, Lara Grebovičová a Soňa Fábriová pred technickou školou v Starej Pazove predávali ručne robené náramky, náhrdelníky, prívesky či náušnice, aby zozbierali peniaze na liečenie 8-ročného Michala Dekyťa z Čortanoviec. Zozbierali 26 000 dinárov a peniaze venovali chorému chlapcovi. Michajlo Dekyť sa narodil v roku 2016 ako zdravé dieťa, no o 2 roky neskôr dostal vysokú horúčku. Rodičia ho vodili od lekára k lekárovi, až sa dozvedeli diagnózu zápal mozgu vyvolaný vírusom. Musel sa znovu učiť jesť, prehltať, sedieť aj rozprávať. Michajlo potrebuje finančné prostriedky na prehliadky u špecialistov, na rehabilitáciu, logopéda, hydroterapie, lieky a na cestovanie a ubytovanie ako v Srbsku, tak aj v zahraničí. Ak ste ochotní pomôcť, aj vy môžete poslať SMS s textom 988 na číslo 3030 alebo poslať peniaze na číslo bankového účtu, ktoré sa nachádza na stránke nadácie Budy Human. Pozvanka do kina tak ako dnes. Aj zajtra sa v Starej Pazove v kine premietajú dva filmy. O 18. hodine ružový film Barbie a o 20. hodine film historická dráma Oppenheimer. Vstupné do kina je 350 dinárov. V štvrtom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina o Mladinac prehral s klubom Kabel z Nového Sadu 3-0. Obecné derby medzi Podunavcom a Jednotou skončil víťazstvom Belegišanov 2-0. Štvrté kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky zvíťazil v Báčkom Jarku 3-1. Dunaj vyhral nad Dolným Sremom 2-1 a Radničky zvíťazil nad Šíďanmi 4-0. A ešte Sriemská liga Srémac prehral s Graničarom z Kuzmínu 3-2. Nezabudneme ani na ženský futbal. Pravé dámy v druhom kole prvej ligy Srbska v Starých Bánovciach prehrali s klubom Milutinac 2023 zo Zemunu skóre 6-1. V utorok bude polooblačno, najviac oblakov očakávame v skorých poobedňajších hodinách, inak bude prevažne slnečno až mierne polooblačno. Teploty od 14 po príjemných 27 stupňov a mierny vietor pocítime zo severovýchodu. A na záver ešte meninové oslávenky, nesamé dámy. Dnes je v kalendári Rozália a Ráchel, zajtra Budislava. A trojlistok týchto mien uzavrel pondelkové správy. Dovidenia zajtra.